Bilo, čo to čítaš? Šipkovú ruženku. Ukáž nám ju. Máte na video z pútavého príbehu. Stalo sa to už dávno. V Kráľovskej záhrade sa Je červená. prechádzala kráľovna. Čo? Zelená. Prechádzala kráľovna a tiež poslyšala na aspoň jedno séro. Dobrá vila je tajné želanie splnila. Nechaj to. Keď sa rok s rokom stretol, kráľovstve oslavovali národenice princeznej ruženky. Na oslavu prišlo veľa hostí, prinieslo mnoho darov. 6 ľudičiek stálo nad posielkou malej ruženky. Každá z nich venovala ruženke do vienka neobvyklé dary. Šťastie, múdrosť, dobrorečnosť, má aj láskavosť, bohatstvo a lásku. Zrazu pristúpila k posielke. Zlá víla. Ja mám pre ruženku tiež jeden dáček. Povedala. Keď princeza dovrší 15 rokov, vychne sa o vretenku a zomrie. Vtedy prehovorila 7 skutočné. Nie také kliatby. Čože, nie také kliatby. Nie. To bolo nemožné zlomiť. Nezomrie. Zaspí hlbokým spánkom. Zaspí hlbokým spánkom, pokiaľ láska princa nevyslobodí. Kráľ vydal rozkaz, aby v celom kráľovstve. Dobre, konec.